Ahoj, jsem Lubuši a jdeme na video odpovědět, takže začneme, no. Ako máš rada hudbu? Hudbu mám rada napríklad operu a také Shakira, neviem ja, také proste takú popovú a rockovú. Pankátku ani nie, ani tak sa mi veľmi nepáči, takže tak nejak. Ďalšia otázka. Mám nejaké domáce zvieratko? Domáce zvieratko nemám, ale budem mať psíka, pretože som mamka hovorila, ale neviem, či ho dostanem, lebo tak nejak, no, nada. Aké máš meno? Naozajstné? Naozajstné meno, tak sa volám Diana, ale tu sa volám Davušik. Predstavte, že sa hrajú s vlasami, to je môj múzik asi. Ďalšia otázka. Máš niečo s hodinami, napríklad prsteň, hodinkový prsteň, náušnice hodinkové alebo niečo také? Nemám nič s hodinkami, ale mám hodiny doma. Budík a také a mám aj hodinkový prsteň, ktorý už prestal fungovať. Je to slabomodrá, asi nevidno tak, ale je to slabomodrá. Kráterky sú slabomodré. Ďalšia otázka. To je zimno. Koľko máš mobilov? Mobil mám len jeden, dokonca. Vyzerá ako červený, ale je taký rúžový. Neviem ho sa veľmi, takže tak. A mám ešte jeden mobil, ten mi nefunguje a už aj ten mi nefunguje a stratila som jeden mobil, takže som ten mobil mala náhradu a kúpil mi tento. Takže ďalšia otázka. Máš nádherné vlasy, používaš nejaké gely alebo čo? Tak gely nepoužívam nejaké. Takže ja sa o nich proste len starám a zatiaľ to ide dobre. No, keď sa ale ide. Ďalšia otázka. Ako máš najradšej farbu? Farbu mám najradšej, čo ja viem, neviem, ako mám farbu najradšej, pretože všetky farby sú krásne a nechcem žiadnu farbu osudzovať. Ďalšia otázka. Máš na niečo alergiu? Tak na alergiu, nie som alergická a nemám na nič alergiu. Takže tak, aj keby som mala, tak ani o tom neviem, pretože ešte sa nestretla. A ešte nevidela. Ďalšia otázka. Používaš mail? Mail nepoužívam. Ani ho nerobili nikdy. Pretože som stala, že je troška používam vlastom, ale vlastne to tak niekedy. Ale používam aj tie také, mám aj taký cieľový mail, aj tie blbosti. Ďalšia otázka. Aké máš najradšej zvieratko? Zvieratko mám najradšej, to ani neviem, ako s farbami je to spoločné, lebo aj s farbám nechcem obsudzovať ani zvieratko žiadne, ale asi ten pes a mačka. A chcela by som mať aj hada, lenže mamka sa ich strašne bojí, takže nemôžem. Ďalšia otázka. Kde máš rodinu? Tak na to nebudem odpovedať, prepáč, ale daj si na tú inú otázku, lebo na to fakt nebudem odpovedať. Ďalšia otázka. Máš pekné okuliare, kde si kupovala? Kupovala som ich
lebo kupila mi už mamka a predpísala mi už doktorka, takže tak. Šéfovka. Je ich tu veľa, tých otázok, takže nebudem odpovedať na všetky, ale budem na niektoré odpovedať. Nechci už dať 60-50. Nechcela som mi to prečítať, tak som to len tak zlátala. Ďalšia otázka. Hraješ na nejaký hudobný nástroj alebo spievaš? Tak, ja spievam a na hudobný nástroj hrajem na keyboard, dá sa povedať klavír a mám aj doma gitaru, ale na gitaru som taký samotár a ja není naladená, takže tak. Takže ďalšia otázka. Keď si potrebujem prečítať, že sa mi kazí mobil. Robíš si nejaké účety? Tak všetky robím. Ale asi neskôr tento, ako mám teraz, asi na doboku a tak. Ale mala som na príjmanie také veľké účely, takže robím si účety aj česky si dám do srdca, alebo video, alebo si dám srdca a tak nejak. Wow. Ďalšia otázka. Takže si veľmi krásna, ďakujem. A máš doma mikrofón? Mám doma mikrofón, mám ho aj tu. Sice funguje, ale neviem ho teraz skúšať. Mám dokonca dve alebo neviem, lebo ako to sa mi pokecalo a tak nejak. Aké máš Facebook? Facebook mám a nebudem ho hovoriť, pretože fakt nechcem, aby ste mi posielali tie všelijaké žiadosti, pretože neviem, kto ste a ani to nechcem vedieť. Prepáčte, som taká trošku blbá. Tak nejak. Máš frajera? Tak frajera nemám, ale toho nemám, pretože mám mi ho zakazuje. Ale to je snažím sa ho získať účetom, ale tak som jeden chlapec a chodím za ním každú sobotu nedeľu, takže tak. Takže sa som tak skúšam to vyviniem. Ďalšia otázka. Máš rada hudbu? Hudbu milujem a tak sa mi zdá, že ja hudbu milujem, pretože tak od mala bol môj sen byť speváčkou a aj ďalej je. Takže tak. A ešte raz, prepáčte, že sa hranula sami. Takže som tiež mala dať vám. Ďalšia otázka. Aké máš priezvisko? No tak, priezvisko hovoriť nebudem. Priezvisko hovoriť nebudem, lebo proste nebudem. Tak. Ďalšia otázka. Ťažká otázka. Ako máš rada farbu? Hovorila som mu, že farby mám všetky rada, preto nebudem odpisovať. Takže tak.
Takže, aký máš rada film? No tak film mám rada, všelijaký, a hlavne ten fantastický taký. Ďalej. Dokedy si sa videla, dokedy si, aha, už viem, nevedela som to bez, že už to prišlo hrozne. No, vláda to tam. Potkala si sa, chcela som to radšej do slovenčiny. Videla si dokedy nejakú popovú hviezdu alebo čo? No tak, viem, že či to je popová hviezda, ale mám sa tu vyhanou Lady Gaga. Takže tak. A je to pravda, pretože mám to na Facebooku. A aj s Williamom, aj Kate, aj s Brandom. Lebo bola som v Anglicku, takže na tom mieste a do školy prišli William a Kate, aj s Brandom a začala som sa s nimi na prvú príležitosť. Bolo to nádherné. Ďalšia otázka. Je máš príbuzný? Radšej nebudem hovoriť, ale vymyslíš si nejakú inú, otázku, no daj mi inú otázku, lebo na to si odpovedať však nebudem. Ďalšia otázka. Máš nejaké šperky doma? To šperky nejaké také zákony nemám. Skoro nemám žiadne šperky, mám taký obyčajný náhrďan, taký výber. No len fakticky to musím nosiť každý deň. Až dokým nepôjde, no, bežkom. Takže nejdem okej. Vám to už dávam dole. No tak, nehovorím, že tak teraz nehovorím, že ho nemám rada, hej? Akože poslúcham jeho pesničky, ale nejak tak, že by som bola z neho, že aha, čo to tebe, až také nie. No tak. Keby som sa z ním vypnula, no tak to nebudem doteraz ukazovať v celej škole. A každému, koho vidím na ulici, hej. Ďalšia otázka. Máš sestru alebo brata? Tak mám sestru aj brata. Ako sa volá, keď máš sestru alebo brat? Tak brat sa volá Adam a sestra Sisi. Takže ju voláme Sisi, ale ona si také meno vybrala. No, proste máme ju prežívať Sisi, ako už od školky vám tak hovorila, lebo tak proste, ale ináč sa volá Marian, takže Majka. Majka Sisi. Takže to hovoriť nebudem. Ďalšia otázka. Ako máš farbu mobilu? Farbu mobilu mám rúžovú, ale vyzerá to ako červená. Je to značka Huawei? No, možno to aj čítam. Asi Huawei. Nechám to tak. Ďalšia otázka. Dajte mi ten počítačňák sám. A posledné dve otázky tam. Farbíš si vlasy? Ja si vlasy si nefarbím, ale niekedy ten melír zaskočí. Posledná otázka. Vykupuješ oblečenie v Primarku a jak som hovorila všelijakých zahraničí. Takže, pá!